Čaute ľudia, vítam vás pri mojom novom videu. A v tomto videu si poviem zase pojazdiť do Šurán. Bože, aký som červený, však klimu tu mám na 26 stupňov. Dobre, to je jedno. Dneska si zase idem pojazdiť do Šurán a dneska by som sa asi chcel viac povenovať barspinom a trikom vlastne, čo už sú také trošku lepšie a som zvedavý, jak to dopadne, nakoľko stále to nie je ideálne, ale bude to dobré. Musím sa zase dostať do toho bajku, no čo vám poviem jednoducho. Je to vidieť, že som to flakal, no. Ale nevadí, to sa naspäť do toho dostaneme. Čiže ideme pojazdiť a máme krásny čas 4 hodiny, do 7 majú otvorené, čiže krásne 3 hodinky jazdenia. Takže tak, no, som zvedavý, v akej budem forme, nakoľko idem rovno z roboty. Ale snad to bude všetko fajn, jak má byť a bude všetko v najlepšom stave, v akom má byť. Takže ideme jazdiť. Dnes zo 7.2. žiadne video nebude, nakoľko tam bolo dnes veľmi veľa ľudí a nedalo sa natáčať. Akože pojazdiť som si trochu pojazdil a posledný klip, čo vidíte tu 180 a half cab cez to Ačko a potom naspäť crankflip, tak to je vlastne dnes zo 7.2. Som to ešte pridal do toho staršieho videa, nakoľko tam bolo veľa ľudí a nedalo sa natáčať, čo už som vlastne povedal. Tak som vlastne ešte tento klip pridal, nech to videjko je troška dlhšie a nech tam je trošku viac jazdenia. Takže to je asi všetko. Ešte raz odber, like, komentár. Môžete do komentárov napísať, aké by ste chceli ďalšie video alebo aké triky mám poskúšať. Kto neviete, aké mám triky v tom repertoári mojom, tak si môžete pozrieť môj Instagram. Vidíte, ako sa volám na Instagrame, čiže môžete si tu nájsť, aj tam môžete dať follow. Budem len rád a samozrejme, keď budete písať tie triky, čo by som mohol skúsiť alebo dať, tak berte ohľad na to, že stále s tým jazdením nie som v 100% forme, nakoľko som dlho nebol na bajku a dlho som to flakal, takže ja sa teraz vlastne tak oživujem trošku na tom bajku, preto aj tie klipy sú také biednejšie, akože tie kombinácie a takto, ale verím tomu, že časom do toho naspäť nabehnem a bude všetko fajn. Takže som rád, že sledujete tento môj kvázi progres alebo formu späť na bike. Ja som to pomenoval live doc, akože live documentation, kde vlastne som chcel zahrnúť aj veci pomimo bajku, ale popravde nie je čo zachytávať okrem toho bajku, takže tie videá sú takéto kratšie, 4-minútové, 5-minútové, proste nemám čo iné zachytiť, akože nič špeciálne sa mi zatiaľ nevyskytuje v živote, takže zatiaľ to je len o tom bajku a to je asi všetko. Proste that's how it goes, proste nič do roboty a na bike. Nič iné v podstate nerobím, no. Takže ešte raz, to je všetko. Nezabudnite dať ešte raz like, odber, ten komentárik. Samozrejme, každý komentár ma poteší, nemusí tam byť to, čo som hovoril, že tam môžete tam napísať hocičo. Môžete tam aj napísať veci, čo sa týka kamery, strihu a tak ďalej.
čo by mohli zlepšiť moju tvorbu, alebo čím by som mohol zlepšiť svoju tvorbu. A nezabudnite ma sledovať na Instagrame a používať zľavý kód Lukáš7, ktorý vidíte tuto dole, a taktiež vidíte aj môj Instagram. Takže to je všetko, opäť klasika viac hovorenia je gazdenia, to je typické pre mňa. A majte sa dobre, užívajte si život a robte čo vás baví hlavne, a peace out.